Spravíme takú fazulovú polievku. Potrebuješ petržlen, červenú papriku, mrkvu, batat, cibula, cesnak, citrón, samozrejme fazule biele, takéto v konzerve, sol, čierne korenie, tymián, paradajkový pretlak, červená paprika, smotana na varenie a olivový olej. Ošupeš si zeleninu. Z papriky vybereš stred. Okrájaš mrkvu, petržlen, batát, všetko tak zhruba na rovnaké kusy. Šupneš na plech do pekáča alebo do nejakej misy. Olivový olej, čierne korenie, osolíš, tymián, pomiešaš, predreješ rúdu na 200 stupňov a dáš zapiec tak na 20-25 minút, pol hodinku, uvidíš. Nakrájaš cibulu na jemno, cesnak nakrájaš, fazulu scedíš, preplachneš, olej olivový, cibulu. Keď cibula už chytá farbu, dáš cesnak, minútu popečeš, dáš paradajkový pretlak za 2 lyžice, dáš zeleninový vývar alebo hovädzí, slepačí, aký chceš, to som na začiatku nespomenul. Doleješ vodu, podľa potreby koľko, naleješ smotanu, trošku citrónu šťahneš, červenej papriky za lyžičku, 5 minút povaríš, hodíš fazulu, 10 minút podusíš. Zelenina je upečená, upneš do polievky, päť minút povaríš, ochutnáš, keď tak dosolíš, dokoreníš. No a máš hotovo.